Minusové teploty a poľadovica na vozovkách, to sú faktory, ktoré dokážu byť rizikové a spôsobiť na cestách komplikácie. Rýchle životné tempo nás vedie k náhlym rozhodnutiam a konaniam, no v prípade poľadovice je jednou zo zásad sa za žiadnych okolností neponáhľať. Situácie na vozovkách sú rôznorodé a preto je nutné predvídať. Prvá chyba je vlastne podceňovanie svojich síl alebo preceňovanie. Každý jeden vodič si musí vedieť, na čo má a s akou technikou jazdí. V zimnom období je určite vedieť a dôležité je si to vozidlo pripraviť, čo je ako úplne najzákladnejším vlastne meritkom je mať zimné pneumatiky. Okrem dezenu pneumatiky sú podstatné aj jej ďalšie vlastnosti, ktoré netreba podceniť a ak sú v poriadku, zvyšujú mieru bezpečnosti. Jej hmota, vlastne jej hustota, aká je. Hej. To znamená, keď máme 5 rokov v garáži zimné pneumatiky, ktoré majú ešte stále viac ako 1,6 mm podľa zákona pre vozidla kategórie M a N1, tak nevždy to stačí. Hej. Tá guma musí byť taká, ktorá vlastne na tej vozovke je čo najviac prielnáva. V závislosti od podmienok na vozovke sa mení aj vzdialenosť medzi jednotlivými vozidlami. Čím vyššia rýchlosť auta, tým je väčšia odstredivá sila a vozidlo sa stáva ťažko ovládateľné. Určite nehnať za každú cenu, ako to je možné. Keď máme 130 na diaľnici, tak určite nebudem to držať tých 130, aby som si dokázal, že sa to dá. Ale určite hlavne si zistím, že či to vozidlo je schopné zabrzdiť, za akých podmienok, či ma to nepretiahne veľmi do vysokej vzdialenosti pri prudkom brzdení. Ako sa ale zachovať v situáciách, ak sa vozidlo dostane do šmiku? Snažiť sa pri akomkoľvek šmiku, to je znamená, či nedotáčam alebo pretáčavom, to vozidlo ubrať a snažiť sa ho udržať. Nie vždy je správne reakcia každého vodiča, že okamžite skočí na brzdy. Okamžite skočiť na brzdy pri krízovom brzdení sa robí už tedy, keď to vozidlo je úplne neovládateľné. Počas poľadovice, kedy je dôležité nevykonávať prudké pohyby na vozovke, bezpečnosť zvyšuje aj kontrola a doplnenie všetkých kvapalín. Voda do ostrekovačov pri prudkom slnečnom svetle, cez to čelné sklo nevidí, tie reakcie sa mu okamžite spomalujú, takže mať doplnené kompletné všetky kvapaliny, čo sa týka aj pri minusových teplotách. Ivana Sabolová, Východoslovenská televízia.